tegnap benne voltam. Igen. Pri mikrofóne máme víťaza druhého kola Silver Tour Szabolcs Kručo a taktiež Roberta Pála, ktorý skončil na druhom mieste. Prosím, prelož nám. Aké sú jeho pocity z víťazstva? Bol parkour ťažký pre neho? Milyen volt a érzésed az első helyről? Nagyon örültem neki, hogy sikerült ezt a számot megnyerni. Hozzá kell azt is tenni, hogy pont te segítettél benne. že vtipné je, že my robíme dvaja rozhovor, lebo že má veľmi dobrý pocit z toho, že zvíťazil a že hlavne ja som mu podaril v tom, aby zvíťazil, lebo ja som mu poradil. On sa ma hneď prvé, čo keď som ja skončil súťaž, vlastne sa ma pýtal, že jak som išiel, aj som mu povedal, že kde sa vlastne čo dá skrátiť a o tom je šport. A včera on pomohol mne a vďaka nemu som ja vyhral, dneska sa to jemu podarilo, takže šport je aj fér. Tak vám to teda vyšlo dnes? Áno. Čo si myslí o parkouroch, čo stavia Olaf Petersen? Mit képzelsz mi a te véleményed a Olafról? Hát ugye ő a világ legjobb pályaépítője, tehát ennek megfelelően azt gondolom, hogy elég nehéz pályát csinált. A fordulók végül is mindegyik egyforma nehézséggel rendelkeztek. Že v každom prípade je to majster svojho umenia a že k týmto súťažiam, tie, ktoré vlastne aj stáva, tak sú presne toľko ťažké, jaké majú byť na túto úroveň tých pretekov. Ani jedna súťaž není, že je podcenená alebo je pod mieru postavená, že je to všetko tak, jak by to malo byť na trojhviezdičkových závodoch. Rád sa vráti opäť sem do Olomouca? Fog örülni visszajönni jövőre? Igen, most voltam itt először, de biztos, hogy... Teraz je tu prvýkrát, ale určite áno, že pokiaľ budú tieto preteky tu, tak on počul dobré ohlasy aj minulý rok, takže určite áno. A čo ty, keď si videl, že vedieš s najrýchlejším časom a zrazu? Čo sa týka mojej jazdy, ja som s tým počítal aj, že dneska to bude ťažké vyhrať, lebo spravil som chybu po 11-ke, som sa neotočil tu donútra na posledný skok a to som presne vedel, že ak ma niekto chytí, tak on. Aj to som mu povedal, že tam, keď sa otočí, tak ma chytí a aj to bolo presne to, že 12 stotín. Tam, keby som sa bol otočil, tak som určite sekundu rýchlejší a bol by som vyhral, no bohužiaľ zase to nestačilo, no ale kobila je dobrá, tak dúfam, že zajtra v finále bude zase úspešné. Tak ti budeme držať palce a nechávaj si rady pre seba. Možno ti to pomôže pri víťazstve. A nie, prečo, ja rád poradím. Toto je šport. Keď všetci sme sa, skoro každý týždeň sa stretávame na tých istých pretekoch a vždy zvíťazí ten najlepší. Dneska som myslel aj Zdeněk Žila išiel na konci, lebo dnes som súťažil v skoro začiatku pola a som počítal tiež, že Zdeněk napríklad nás ohrozí niekde, no dneska zvolil kľudnejšiu jazdu, lebo šetrikujeme na zajtra asi na finále, takže to je... Vždy je výhoda aj to ísť na konci, no. Tak nám povedz ešte, čo plánuješ po týchto pretekoch? Po týchto pretekoch máme domáce preteky v Pezinku, no a potom vlastne majstrovstvá Slovenska. Už potom idem zase len do Budapešti a potom vrchol podujatia CSIO Bratislava. Tak budeme držať palce, ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme aj my.